sa smejete? Už ste dávno mali spať. Deň je pre ľudí, nie pre vodníkov. Slniečko vám kožu vysuší. Šupka sa ráno nemohol vynadívať na svoje nové krpce. Zajdem do dediny. Aj tak by sa zišlo niečo pod zub. Ráta, ľudia! Hamčo prišiel! Akýže som ja Hamčo? Šupkovi svitlo. V dedine je Hamčo. Je to tulák, ktorý robí ostatným vandrovníkom hanbu. Lebo kde mu otvoria, tam sa usadí a dovtedy sa z domu nepohne, kým všetko nezje a nevypije. Že by som si s ním neporadil. Veď má iba brúcho plné, ale hlavu prázdnu. Ty bucko, bumbaj, bruchopasník, ty nenásytník, ty potrimiska. Vari si sa už najedol na týždeň. Hrnie zemiakov, to je mu len na pol zuba. Všetko sa do ňoho prepadá ako do bezodného suda. Z brucha ide sila. So mnou si nezačínaj. Tu si Šupka spomenul, že kto sa chce Hamča zbaviť, musí ho od torby odlúčiť. Len počkaj, ty bumbaj. Teraz na teba niečo upletiem. Čo to tam robíte? Dá sa to jesť? Povrasy so slami krútime a prasa na ňom na trh odvlečieme. Prasa? Kde je prasa? Prasa je moje. Zjem ho celé. Šupka len na to čakal. Vytriasol Hamčovu torbu a vyšmaril ju von oknom. Ham, ham, ham! Uvar si Hamčo sám!
Naradovaná gazdina ponúkla Šupku z toho, čo Hamčo nestačil zjesť. Šupka bol hladný a gazdina sa preľakla, že sa jedného Hamča striasla a druhý jej za stôl sadol. Kto chce dlho žiť, má len vodu piť. Ďakujem, gazdina. Hádam sa tu Hamčo dlho neukáže. Veru Šupka sa narobil, ale nenajedol. Aspoň, že našiel tie plánočky. Ale čo? Plné brucho, prázdna hlava, povedal si Šupka a ľahol si spať.